Každé slovo má váhu. Online komunikácia je jednoduchá, ale ľahko môže ublížiť. Ako žiakom vysvetliť, že aj písané slovo má silu zraňovať? Naši žiaci často nemajú predstavu, čo môže ich správa spôsobiť. Hovorme o tom otvorene a konkrétne. Hoci niekedy myslíme svoje komentáre ako vtip, príjemca to môže vnímať úplne inak. Emojis nenahradia tón hlasu, výraz tváre či gestá. Prejdite si spolu so žiakmi príklady vtipov, ktoré sa zmenili na útok. Analyzujte slová, ktoré pôsobia ako výsmech, aj keď to nebol zámer. Skúste túto aktivitu. Nech žiaci napíšu nevinný komentár, ktorý niekoho pobavil, a druhý, ktorý niekoho zranil. Následne diskutujte, čo spôsobilo rozdiel. Bol to kontext, výber slov alebo niečo iné? Doplňte reflexiu o to, ako by reagovali, ak by im niekto taký komentár adresoval. Pomôžme žiakom vžiť sa do kože druhých, aby lepšie chápali, ako môže slovo zabolieť a čo znamená byť naozaj ohľaduplný aj na internete. Empatia nie je len o tom, čomu sa vyhneme, ale aj o tom, čo vedome vnášame do priestoru. Aj malé pozitívne gesto môže vytvoriť veľký rozdiel. Skúste počas najbližšieho týždňa vedome vkladať pozitívny komentár na sociálne siete denne. Sledujte, ako to mení atmosféru vo vašich online komunitách. Skúsme každý prispieť k tomu, aby bol internet príjemnejším miestom. Jedným milým komentárom denne.